Hej ľudia, vítam vás pri mojom druhom videi pokračovaní prvej série Clash of Clans. Tu je znova Gulko a ideme si pozrieť také tie útočiky si dáva nachystaná o vojne, minulej vojne, ako dopadla, prečo tak dopadla, aké útoky tam si ukážeme a čo mi ešte také povedať o nových hráčoch, čo sú tu, o donateoch, jak sa to dozrieť úplne všetko, jak taký nový útočik. Tak, čiže začneme zvuky, všetko som si prechystal, či to funguje, vidno, že to funguje, tak ideme na vec. Moja armáda, s tým budeme útočiť, je 5 wallbreakerov, 20 miliónov, 30 archeriek, 16 gigantov a jeden potom tu v Klangas som si vydal hogov, to mi dali za 5 minút a tu mám potom si deli, ak ste videli prvý diel, určite ste môžete, tu mám zase na stranu 2 Josper, jeden Redstone. Tu sa mi upgradeuje Redstone na level 2. A tu sa mi tiež upgradeuje Tesla na level 3, áno. Naša vojna je zase vojna, nehrám v nej, lebo nehrám. Povieme si niečo o minulej vojne, áno. Niečo vynikajúce, to nestalo len taký skladok. 90,87%, tak to je úspech. 30 útokov z 36 úplne. Oni mali 62% a 23 útokov z 30. Moja výhra, ak vidíte, 262 200 zlata, 262 200 eliku a 690 dark eliku. Tu pozrieme sa, ako vyzeráme. Jednotka, dvojka, trojka, úplne čistá. Štvorka, peťka na jednu hviezdu. 6, 7, 8, 9, nie na 2, 10, nie na jednu, 11 na 2, stopne, aj mňa to nevedú, lebo sedmička, 14 na sedmičku, to určite nedáva normálny zmysel, 14 na sedmičku, išla po mne, 14 išla po mne, keď to si ukážeme, tam vidno, čo tu je. 11 išla po mne dokonca a preto som sa obránil. 11 išla po mne, preto som sa obránil. Zase ide 12 išla po mne. To iš 12 zase išla po mne, 57%, jedna hviezda. Tu som zase 15 utočila po mne, 40%, zase som sa obránil. Tu som utočil ja na 14 zase utočila na mňa, zase ma dala iba na 50% na jedna hviezda. To je niečo vynikálne, vidíte, to je taká blízka, to si ukážeme to 14, to ma potešilo. Skoro tých 50% nedal, tak to si poviem. Nebudeme nahlávať. Tam je to, že pôjde, odtiaľ to pôjde. Odtiaľ to hodí, to sa ide do balóny. Teda by všetko tak, ja som videl. Poďme si ďalšiu vojnu. Ja som dal na 14, 100% drachu, je to poznáte určite. Tu 14 ide po mne, 15 a 40%. To som ešte sa týmto asi som to nevidel. Nevidel som to, ale môžeme si to pozrieť.
všetci koľkatí všetci kapete proste bum a bum. Bum. Tekla mi prežila. Tak ti treba, ty retard. Bum, a bum, a bum, a bum. Dalo. Dobre, takže ideme si dať dobre, fajne sa drží na dole, pretože to som dal, takže dáme si dať tam. Dám. Čo ti dáva, tak toto bude trošku dlhšie trvať. No, to má všetko v kolektoroch. To má všetko v kolektoroch. Pokradneme mu to? No! Skúsim mu to aspoň trošku pokradnúť teda. Tekla, svinia! Neviem. Okamžite sa podávaj pajzal. sa za toto video páči, dajte like a vôbec a určite pokračovať ďalším videom a majte sa a čau.